Kúkajte, aká ožratá. Ty kokot. Kde kamerujem do piče? Ty kokot. Tá sa zjebala. Počkaj. Koko, toto nedopadne, kamarát. Vypadli je papier. Toto dobre nedopadne. Vandalíro. Kokot. Is the nigga, veľká diga. No môže mám, no. Určite, najmä. To sa ešte zjebe. Ešte ju zrazí auto. Nie, že by taxík zavolala. Chytal si, svetielko si chytal. Vidíš, a mesky ani neprídu. Teraz tam akože budú stať, alebo čo? Jak to, že... Prečo sa najebala? Povedz, čo oslavuje? Takáto najebaná, to ti poviem, a žena. Svetluška je tam príde. Tá ju nedopraví, ona sa zase zdrbe, kúkaj. Aha, ona sa zase zjebe. Taká je ožárená. Ona sa zjebe. Počkaj. Potom sa normálne zjebe na auto. Však ale ja to musím vidieť. Nikdy v živote som to nevidel. A tam je kamera, aj mesky to vidia a neprídu, vidíš to. Však čo myslíš, že tak... Aha, kúkaj, ona sa zjebe. Kúkaj, ona jebe na ňu a jebe na ňu. A ešte lodičky má, ty kokos, to není možné. Hey, let's dance. Let's dance, more. Kúkaj, ale ona musí prejsť ešte cez prechod, si Vidíš, kde vezmi. sú mesky? Vieš, kedy ich treba. Pozri, ale oni idú cez prechod, kúkaj. Ideme, bailando. Bailando. Juhu. Ale ide v pohode, ide v pohode. Už si dala do mestos. Dala si Milga Man. My sa povalali. Valíka. Valíka. Tak to sa navalí. Vidíte, to je živý príklad. Nerob. Takže vidíte, dala si Milga Man a už je v pohode. Pre televíziu Martin Fuča. Jor. Dobre. A má tu týr.